očakávam, že keď teda už sa Veľká noc takto premenovala, že sa do toho pustil pápež, že možno by sme aj na Vianoce mohli, lebo tiež sa mi to nepáči, že štedrý večer, prvý sviatok vianočný, troch kráľov. Ja mám také návrhy, že štedrý večer by sa mohol volať, že deň celosvetovej genocídy kaprov. Aha, vieš, akože by sme si nej pripomenuli. Prvý sviatok vianočný by bol deň všetkých neplodných, lebo dá sa porodiť aj bez muža. A troch kráľov by bola pietná spomienka na všetky ihličnany, lebo ak ich vidím pri tých smetných košoch tam vyhodené... Nie je to zle, nie je to zle. My to máme, ja si myslím, že mali by ste dodržiavať tie nové mená, lebo čo, ako neexistuje, že budete si to fárom šve ako meniť a dodržujte to. Pozri sa na ňo. Vy si zmeníte kalendár. Kam by sme došli, keby sa... 5000, neviem koľko. Lebo my máme, všetky naše židovské sviatky majú iba tri veci spoločné. Chceli nás zabiť, no prežili sme, tak sa ožerme. Tak sa volá všetky takisto. Ja by som sa chcela volať Dagmar. Ako? Že by som sa ja chcela volať Dagmar. Či sa to dá vymeniť? Samozrejme Dagmar. A už to je. Prečo Dagmar? A prečo Dagmar? Jednu takú poznám.